Čo Ázia a certifikáty? Nie na všetky tovary, ktoré budete dovážať z Ázie, budete potrebovať certifikáty. Napríklad pri dovoze nábytku certifikáty nepotrebujete. Nepotrebujete ich ani pri jednoduchom tovare, ako je napríklad papier, alebo pri rozličných nádobách na kvety a podobnom tovare. Avšak ak už dovážete niečo sofistikovanejšie alebo tovar, ktorý prichádza do styku či už s potravinami alebo s deťmi, prípadne je určený na cesty, alebo obsahuje nejaké batérie a elektrické napájanie, tak tam už musíte počítať s tým, že s certifikátmi budete prichádzať do kontaktu, respektíve mali by ste, a že certifikáty budete musieť mať zabezpečené. Tým, že azijskí dodávatelia cieľia na celý svet, tak ich zodpovednosťou nie je mať certifikáty na každú jednu krajinu, kde sa im ozve zákazník. Keďže oni nezakladajú napríklad vlastnú distribúciu na Slovensku, v Čechách alebo v iných krajinách, tak nemusia spĺňať európske podmienky. Vy keď sa im ale ozvete, že chcete doviezť, ja neviem, nejakú hráčku napríklad, alebo elektrickú kolobežku, prípadne nejaký stroj, a chcete ho uviesť na trh v Európskej únii, ktorej súčasťou je aj Česká republika aj Slovensko, tak vy musíte zabezpečiť, aby ten tovar spĺňal podmienky tohto trhu, kde sa my nachádzame. To znamená, že je vaša zodpovednosť ako importéra pýtať si od dodávateľa certifikáty, ktoré sú potrebné, ale nie byť spokojný iba s tým, že vám pošlú nejaký certifikát. Na certifikáte musí byť uvedená tá firma, ktorá tovar certifikovala, mal by to byť teda výrobca a vy ideálne by ste mali s tým výrobcom komunikovať, čiže nie s nejakou firmou, ktorá má úplne iný názov ako tá firma uvedená na certifikáte. Taktiež to, že vám pošle dodávateľ certifikát, neznamená, že je ten certifikát pravý. Certifikát si musíte overovať a musíte si overovať nielen jeho platnosť, právosť, ale aj to, že či na ten konkrétny tovar, ktorý vy idete dovážať, či bol vydaný ten certifikát na tento tovar. Pretože z našej skúsenosti azijskí dodávateľia nemajú problém poslať vám certifikát či už od iného výrobcu alebo svoj vlastný na úplne iný tovar, aký si vy od nich pýtate. Sú zvyknutí, že kupujúci nevedia, takže uspokoja sa s nejakým papierom, ktorý im príde v elektronickej podobe a tešia sa, že majú certifikát. Problém príde, keď sa tovar potom predslieva a napríklad príde obchodná inšpekcia a pýta si k tomu dokumentáciu, alebo keď zavediete ten stroj alebo technológiu do prevádzky a príde vám vlastne tiež na revíziu firma, ktorá to rieši a budú si pýtať dokumentácia a dokumentácia tam nie je. Taktiež pokiaľ predávate tovar, obchodná inšpekcia môže kontrolovať tovar, ktorý je už na trhu, buď na základe podnetu spotrebiteľov, teda zákazníkov, alebo aj na základe námatkových kontrol. Ako náhle si vyžiadajú dokumentáciu a vy tam platnú certifikáciu nemáte, budete musieť výrobok stiahnuť z predaja na vlastné náklady a stiahnuť aj všetky výrobky, ktoré ste doteraz predali. Čiže sú to obrovské investície, respektíve investícia by mala niečo prinášať do budúcna pre vás, takže sú to obrovské náklady, ktoré sa vám nevrátia naspäť a skončíte s tým, že máte nepredajný tovar. Čiže na certifikáty si treba dávať pozor, nebrať to len tak, že niečo mi poslali, bude to to, čo potrebujem, ale treba ich overovať, zisťovať, či sú nám platné európske normy, lebo aj európske normy sa v čase menia, či stále ten certifikát platí, či dokonca existuje tá certifikačná agentúra, s tým sa dosť často stretávame a v neposlednom rade, či ten model, ktorý tovaru teda idete nakupovať alebo stroja, či je skutočne uvedený na tom certifikáte, lebo inak je certifikát neplatný.